Divoké, nezregulované rieky majú obrovský význam aj v regulovaní povodní a sucha, pretože v čase povodní sa tá voda jednoducho môže vyliať do lesa a vsiakne a tým pádom tá povodňová vlna je oveľa nižšia. Ja som si myslela, že rieky sa regulujú práve kvôli tomu, aby sme mali povodne pod kontrolou. Takže je to naopak? Alebo ako to je? Môže to byť aj tak, keď sme niekde v meste alebo niekde v blízkosti nejakej cesty alebo niečoho dôležitého, čo je potrebné ochrániť, tak samozrejme tie hrádze majú svoje miesto, aby sa tá rieka nevyliala medzi domy. Mm-hmm. Ale zase naopak, máme veľké úseky riek, kde napríklad tu nie sú žiadne domy, nepotrebujeme ich tu chrániť a preto je lepšie, keď tá voda sa tu vyleje, pretože vtedy tá voda tečie lesom a ona postupne vsakuje do toho podložia. Mm-hmm. A na takých miestach, ako máme tu, taká zdanlivo bezvýznamná mláka, tak si vieme potom všimnúť po povodni, že hladina spodnej vody stúpne a táto mláka ako keby sa napustí vyššie. Mm-hmm. To znamená, že v celej tej nive rieky Bela sa zachytí aj niekoľko 100 000 kubíkov vody počas jednej povodne. Mm-hmm. O toľko menej vody potom priteče do Liptovského hrádku. Mm-hmm. A zase naopak, v čase sucha, keď hladina rieky klesá, tak tá rieka si dokáže tú vodu z podzemia zobrať naspäť, tá voda sa vracia do rieky a v čase sucha teda máme lepšie prietoky, ako by sme mali bez toho, aby bola rieka slobodná. Takže vďaka tomu, že je slobodná, tak má relatívne stabilný prietok, že stále tam tečie približne rovnako veľa vody. Áno, slobodné rieky znamenajú menej povodní a lepšie zvládanie sucha. Super.